2006, Rišo, kokon B, moje vyjebané meno je. Šestý zmysel, Vasil H. Bodka svině, teraz hneď preč. Ideme na to. Moje slova nezastaví nič, útoča na sedlákov, ako keď buzerantov boli riť. Sú ako niť, nedajú sa v slovách vyčísliť, preto si choďte radšej svoj obraz nakresliť. Potom si dajte sedláci vyčistiť uši, lebo teraz začína každý tušiť, že táto šupa sa môže to okolo stokrát pustiť. Práve preto musíte tento pocit sebe dusiť a svoje špinavé uši mučiť. Učiť sa môžete všetci, lebo ešte neviete, že nič vlastne neviete. Preberte to doma so svojou starou mamou, tá vám povie, ako som sa kvál do vašej hlavy večer vkradol. Najkrajšej žene venujem svoje srdce, najradšej by som vám dal všetky moje mince. Napravte si teraz limce, lebo prichádza jeden mladý kokot z Petržalky. Pre vás ale starý, pred očami same niečo silno tmavé marí. Sklenené falošné pomílené oči, celý svet sa mi z toho teraz strašne točí. So slovami sa dá silno pracovať, uvažovať o tom, či by chcel niekto ako chce tancovať alebo malovať, niekto zase zvolil zle rozprávať, každý by chcel dobrú hudbu počúvať. So slovami sa dá silno pracovať, uvažovať o tom, či by chcel niekto ako chce tancovať alebo malovať, niekto zase zvolil zle rozprávať, každý by chcel dobrú hudbu počúvať. Na mojom mozgu videl som jeden veľký nádor, odkiaľ sa tam zobral, pracuje tam rýchlo ako motor, nazval som ho Popol. Prefíkane sa on tvári, že je veľký doktor, ten vyjebaný kokot hľadá. Okolo neho všetko k nemu padá, zastaviť sa dá, keď niekto lepší ako on mu svoje veľké radio dozdá. Myšlienka, ako povedal Filip, má silu, kúpiť sa nedá. Vôľu zo stromu obžieranú ľudskú kôru, líšťu noru, až potom budeme všetci dolu, ale kvôli komu? Sedláci robia veľké veci, majú plnú hubu zbytočných rečí. Sú sama špina, handra, smeti, ako falošne narodené deti. Zachráme ich ako všetky krásne kvety, ostruhať moc tvrdé pety ako aj tie moje. Čo to je, čo to je? Rozdvojená osobnosť to nie je, vo vnútri má strašne dobrý pocit hreje. Vo vnútri má strašne dobrý pocit hreje. So slovami sa dá silno pracovať, uvažovať o tom, či by chcel niekto ako chce tancovať alebo malovať, niekto zase zvolil zle rozprávať, každý by chcel dobrú hudbu počúvať. So slovami sa dá silno pracovať, uvažovať o tom, či by chcel niekto ako chce tancovať alebo malovať, niekto zase zvolil zle rozprávať, každý by chcel dobrú hudbu počúvať. Oh,